Nežný krehký dezert s chrumkavou kôrkou, jemnou penovou striedkou, naplnený šľahačkou a ovocím, to je Pavlovovej torta. Dá sa pripraviť aj tak, aby nebola príliš sladká, nepopraskala a nebola žltá, ale pekná snehovo-biela. Vitajte! 5 bielkov, čo je približne 165 gramov, necháme zohriať na izbovú teplotu. Spočiatku bielky asi 2 minúty šľaháme pri nízkych otáčkach. Keď sú bielky pokryté vrstvou jemnej peny, začneme pridávať cukor. Aby sa cukor stihol topiť, rýchlosť mixéra nezvyšujeme. Do bielkov po lyžiciach na 15 krát asi v 25 sekundových intervaloch pridáme 250 gramov preosiatého práškového cukru. Pridávanie cukru trvá zhruba 7 minút a my si môžeme pripomenúť niečo z histórie torty. V roku 1926 bola na turné v Austrálii a Novom Zélande slávna ruská balerína Anna Pavlovová. Austrálsky alebo novozélandský kuchár, o tom sa ešte stále vedú spory, pre ňu pripravil túto pochuťku. Podľa jedných bol inšpirovaný jej baletnou tutu sukňou a podľa druhých bol inšpirovaný tým, že si baletka pýtala niečo ľahké. Takže Pavlovové torta je skutočne pomenovaná podľa slávnej ruskej baleríny Anny Pavlovovej. To som sa dočítala. Po pridaní celého množstva cukru otáčky mixéra zvýšime na maximum a sneh šľaháme ďalších 7 minút. Sneh musí byť naozaj pevný. Riedky sneh pod kôrkou rýchlo stečie a kôrka popraska už počas sušenia alebo pečenia. Potom torta vyzerá takto a to nechceme. Pri konci šľahania do snehu pridáme 1 lyžicu citrónovej šťavy alebo octu. Ja som pridala citrónovú šťavu. V originále recepte je ocot. Po pridaní citrónovej šťavy ďalej šľaháme približne pol minúty. Nakoniec do snehu cez sitko pridáme 10 gramov kukuričného škrobu. Preosejeme tak, aby bol škrob rozsypaný po celom snehu a nie na jednej kope. Po pridaní škrobu znovu šľaháme pol minúty. Po celkovom 18-minútovom šľahaní je sneh hustý, pevný a pekne lesklý. Na plech nanesieme trochu snehu a prilepíme papier na pečenie. Keď snehovú hmotu dávame na papier a tvarujeme tortu, tak to robíme tak, aby v nej neboli žiadne vzduchové bubliny, lebo počas pečenia narastú a tiež vedú k popraskaniu kôrky. Sneh som sa snažila upraviť tak, aby čo najviac pripomínal baletkinu tutu sukňu. Či sa mi to aspoň trochu podarilo, uvidíme po upečení. Rúru vyhrejeme na 100 stupňov Celzia. Zvolíme funkciu s ventilátorom, ak je tá možnosť. Plech položíme na strednú priečku a tortu pečieme alebo vlastne sušíme 2 hodiny. Teplota sušenia alebo pečenia je dôležitá kvôli farbe, ktorú chceme získať. Pavlovovej torta sa dá piecť aj pri vyššej teplote a kratšie, ale počas pečenia zožltne. No ak kuchárovou inšpiráciou bola naozaj baletkina tutu sukňa, tak torta by mala byť biela so zeleným nádychom, ktorý jej má dodať ovocie kiwi. Po dopečení torty a vypnutí rúry dvierka neotvárame, ale tortu necháme v rúre úplne vychladnúť.
Niekedy to trvá aj 3 hodiny. Ak by sme rúru hneď otvorili, tak ďalšou príčinou popraskania krehkej kôrky môže byť studený vzduch. Na vrchu kôrku opatrne oddelíme od krajov a vytvoríme priestor pre plnku a ovocie. Tradične sa torta plní šľahačkou, no plnku môžeme pripraviť aj zo zvyšných žltkov. Sklenú misu pred šľahaním smotany vložíme na pol hodinu do chladničky. Vo vychladenej sklenej nádobe sa rovnako vychladená smotana krásne našľahá aj bez stužovadiel. 250 ml 33% sladkej smotany vyšľaháme do tuha. Uprostred šľahania ju môžeme podľa chuti osladiť, no korpus je natoľko sladký, že šľahačku už sladiť nemusíme. Dutý priestor medzi kôrkou a striedkou vyplníme šľahačkou. Keby sa tam dostalo ovocie, mohlo by kôrku roztopiť. Šľahačku dáme všade tam, kde by sa mohlo ovocie dotýkať korpusu. Tortu som ochutila a ozdobila ovocím, aké som práve mala. Jahody, kiwi, mandarinky. No ak sa čo najviac chcete priblížiť originálu, tak dajte len kiwi. Kostým baleríny Anny Pavlovovej bol biely s jemným zeleným nádychom a to bol dôvod, prečo kuchár na tortu dal len kiwi. Ovocím som nešetrila, jeho kyselkavá chuť sladkej torte len prospeje. Ak by sa vám ovocie predsa len zdalo kyslejšie ako treba, tak ho môžete jemne poprášiť cukrom, čo vytvára krásny dojem zasneženia. S prípravou Pavlovovej torty som dosť dlho otáľala, lebo na môj vkus pôsobila príliš sladko. Ale po zvedavosti som tortu pripravila a musím sa priznať, že to vôbec neľutujem. Torta má krehkú chrumkavú kôrku a úžasne jemnú striedku. Spomínam si, že podobnú chuť mal aj sneh na vtáčom mlieku. Starší ľudia si túto maškrtu určite pamätajú. Bol to sneh uvarený v mlieku. Mlieko jemne zahustené vanilkovým pudingom. A s uvareným snehom na vrchu to bola na tú dobu prenesmierna maškrta. Pavlovovej torta je o niečo luxusnejší dezert. A samozrejme aj drahší. Ak sa vám video páčil, dajte like, alebo napíšte komentár, hoci aj len v podobe smajlíka. Tým napomôžete rozvoju môjho kanála. Ďakujem za sledovanie a prajem vám všetko dobré.